Požiarna bezpečnosť sa stáva v posledných dňoch intenzívne diskutovanou témou, jednak u laickej verejnosti, ale aj v odborných kruhoch. V zase Drive berieme túto tému vážne a zaujíma nás samozrejme požiarna bezpečnosť celej našej infraštruktúry. Za bezpečnosť vozidla zodpovedá výrobca, homologizačné procesy, ktoré musia vozidlo absolvovať, ale za infraštruktúru zodpovedáme my ako jej prevádzkovateľ. V prípade AC infraštruktúry dostatočnou garanciou a zárukou, že všetko je v poriadku, je revízna správa, pretože v tomto prípade sa jedná prakticky o kabeláž a zariadenie, ktoré je z pohľadu výkonu rovnocenné s bežnou trojfázovou zásuvkou. V prípade DC nabíjania alebo rýchlo nabíjania je situácia podstatne komplikovanejšia a tie rýchlo nabíjačky sú podstatne komplexnejšie zariadenia. Z toho dôvodu sme sa rozhodli, že ako v pilotnom projekte v nabíjacej stanici ABB v podzemných garážových priestoroch Bory Mall inštalujeme spolu s našim partnerom, spoločnosťou BlazeCat, hasiace zariadenie, ktoré zabezpečí alebo ochráni teda toto zariadenie v prípade neočakávanej udalosti. Ak sa teplota vo vnútri tejto nabíjacej stanice zvýši, toto hasiace zariadenie začne konať a takýto požiar uhasí. Jedná sa o pilotné riešenie. V prípade, že bude buď zo strany legislatívy alebo zo strany praxe sa ukáže, že takéto riešenie je potrebné a užitočné, sme pripravení ho inštalovať v celej našej rýchlo nabíjacej sieti. BlazeCat z rady T-série, ktorý sme integrovali do elektrickej nabíjacej stanice, je plne autonómny hasiaci systém, pracuje automaticky, bez potreby elektrického napájania. Hasiaca látka, ktorú obsahuje, sa bez ozvyšku odparí, nepoškodzuje chránený priestor a je úplne netoxická. BlazeCat je slovenská výrobná spoločnosť, vyrábajúca automatické hasiace systémy. Špecializuje sa na rôzne druhy aplikácií, vrátane elektrických aplikácií. Náš systém z rady T-série sme v tomto prípade integrovali do elektrickej nabíjacej stanice v spolupráci so spoločnosťou ZSE. Moje meno je Vladimír Kukučka a zastupujem spoločnosť ABB, ktorá je technologickým lídrom v elektrifikácii a v automatizácii. Pri tejto príležitosti sme sa stretli dnes na pilotnom projekte s firmou Západoslovenská energetika, ktorá inštalovala hasiace zariadenie. Sme radi, že sme sa mohli zúčastniť tohto projektu a že môžeme byť nápomocní novým technológiám, ktoré zvyšujú bezpečnosť a ochranu zdravia našich zákazníkov. Spoločnosť ABB má túto tému vždycky na prvom mieste a vždycky sledujeme vývoj legislatívny, či už v rámci Európy alebo priamo tu na Slovensku.